Jirka Gracia a přijel jsem nějaký zpěvák z Jižní Moravy, Joška Černý, ale on přijde za chvilku, já jsem náhradník. Takže si můžete psát písničky, které byste chtěli. Muzika bude hrát, muzika bude hrát, do bílého rána. Muzika bude hrát, muzika bude hrát, do bílého rána. Je mi obrovskou cťou a poviem pravdu, že ma to nejakým spôsobom až dojíma, keď vidím štvrtý rok takéto množstvo ľudí v takej skvelej atmosfére a poviem, že aj ten pán Božko nám trošku dopraje každý rok, že máme takéto počasie. Začnem takýmto nejakým klišé, jak to robím každý rok. Chcem vám poďakovať za spoluprácu, za dôveru a hlavne chcem vám poďakovať za ten vzťah, ktorý máme medzi sebou už nejaký 5-6 rok, jak spolu spolupracujeme. Agropodnik si prešiel za tých 5 rokov obrovskou, myslím si ja, dobrou cestou. Som veľmi hrdý na to, že ten vzťah s vami je nastavený na dôvere a na takom správnom sedliackom rozume. Na to som právom pyšný. Rovnako som pyšný na to, že Agropodnik môže byť členom skupiny Agrofert, kvôli tomu, že máme tam strašne veľa synergií a spolupracujeme na veľmi vysokej úrovni.